tam sa nič nejde, to, tam nebudeme ani natáčať, tam nič není. Budete tam musieť na nás kúkať 10 minút, jak sme tu v tichosti. Tam, pozor, tam na druhej strane vedla skôr. Napravo sa deje niečo strašne nekalé. Ja sa strašne bojím. Ja aj padná kamera. Veľmi sa bojím. Veľmi, naozaj. Arde, netoč to, ty si normálny. Nech ide aj elefant. Nie je to jedno. Nie je to jedno. Aj kombajn, traktor, že to. Nie je to jedno. Môže to byť aj pro. Ešte, daj. Hovorím, nikdy nechcem zmizniť! Tell me, Kelsey, and I'll swim the ocean for you, the ocean.